Mám isté predstavy o pokračovaní a aj vízie o budúcnosti našeho podniku, ale prvoradou úlohou v krátkodobom časovom horizonte je úspešné zvládnutie dvoch našich nosných výstav v auguste poľnohospodárskej výstavy Agrokomplex a na prelome septembra a októbra výstavy Autosalon. Chceme využiť potenciál do budúcna, ktorý naše výstavisko a najmä náš areál má a ktorý sme doteraz až tak veľmi nevyužívali. Ako príklad poviem, máme tu aukčnú arénu, alebo ako my tomu hovoríme halu V, s ktorou máme veľké plány, pretože práve v tomto období je dosť populárne organizovanie rôznych koncertov, športových eventov. Túto halu pri miernych úpravách, pri miernych nákladoch chceme skultúrniť pre návštevníka aj pre organizátorov a už na túto jeseň ju začneme ponúkať práve na takéto akcie. Pri organizácii Autosalónu spolupracujeme so Združením automobilového priemyslu a náš Autosalón nitriansky je zaradený do medzinárodného alebo svetového kalendára výstav OICA. To znamená, boli sme nútení určite prejsť na dvojročný cyklus, čiže Autosalón v Nitre sa bude už organizovať každé 2 roky, tak ako je bežný štandard aj vo svete. Predpokladám, že tento rok bude Autosalón pomerne úspešný, aj najmä z hľadiska noviniek, pretože podarilo sa nám vylobovať a dostať sa do kalendára OICA práve v nepárnom roku, v roku 2011. A termín Autosalónu nášho nitrianskeho je hneď po Autosalóne vo Frankfurte nad Mohanom v Nemecku, ktorý je dominantný jesenný autosalón pre svet, pre automobilový svet. To znamená, že predpokladám, že práve z Frankfurtu príde do Nitry množstvo noviniek. Po nástupe do funkcie riaditeľa podniku sa musím naďalej z 50% času určite venovať výstave Autosalón a príprave tejto výstavy, pretože som ju na jeseň minulého roku rozbiehal. Vznikla tam istá 3-mesačná pauza pri príprave tejto výstavy, takže teraz vlastne zaberáme naplno a boli by sme radi, keby deň mal 48 hodín a nie 24. Ako sa mi zmenil život, som ďaleko viacej vyčerpaný, unavený a stretávam sa s úlohami, ktoré som predtým riešiť nemusel. Niektoré úlohy sú pre mňa naozaj aj neznáme, mnohé samozrejme poznám, alebo poviem to možno inak, viem z nich nájsť veľmi rýchlo a operatívne riešenie, pretože poznám situáciu v podniku veľmi dobre. No ale s týmto všetkým som nejak počítal, keď som prijal túto funkciu, keď som bol menovaný do funkcie riaditeľa, takže predpokladám, že v pomerne krátkom čase sa situácia nejakým spôsobom ustabilizuje, u nás upokojí a budeme pokračovať v normálnom režime.